Ale inak z toho sa robí zbytočne sa to podľa mňa tabuizuje. Mm. Ja si pamätám, že ja keď som bol ešte úplne malilinký, mal som a tak 7-8 rokov, že ja som to už tiež vnímal, že sme aj nahy. A mne napríklad to už nesedelo pri rozprávkach, že prečo sa to tam zatajuje, mm-hmm. že ja si pamätám pri čiapočke. Tá červená čiapočka prišla k tej svojej, ku svojej starej mame. Nie, ale tam už bol vlk, ktorý bol oblečený v babkyných šatách. A mne išlo v hlave, že on vlastne tú babku predtým musel vyzliesť, keď sa obliekol do ješiat. Ja toto si ty riešil. No a ja si vravím, že chudák vlk, že raz videné už neodvidíš a on vlastne tam musel s tým sedieť. A mne zrazu to celé sedelo, že prečo sa ona na ňu pýtala, že prečo máš také veľké oči. Lebo on vravil, keby si videla, čo som ja videl predtým. Čiže, a to boli bežné veci, že my by sme to mali vrátiť aj do tých rozprávok. Dobre, že to malé deti toto nepozerajú, lebo vieš, by to začali zase, takto. To bol vlk transvestita, vieš. To od tej chvíle, áno. Od tej chvíle určite. Olga je tak zlatá, ona sa tak smeje, tak zachraňuje, že tu nie ona je to publikum. Mala by si prebiehať. Mne to naozaj pripadá smiešne. Áno, áno. To je. Ešte si predstavte ten pán horár, ktorý potom prišiel a vyťahol ju z toho brucha, že tiež. No. To musela byť veľmi nepríjemná situácia pre oboch. Bože môj, Tomáš. Ale nahá babka, to tiež není bohviečo. No však o tom to celé bolo, ona.